Drazí bratri a sestry, z tohto miesta ste už určite sa dívali na život svätého Václava zo všetkých strán. A verím, že ho poznáte lepšie ako ja, so všetkými detailami. Avšak chcel by som poukázať na začiatku len na jednu vlastnosť, ktorú musel mať Václav, a to je práve moment, kedy svätý Václav ide, aby sa pomodlil u kostola svätých Kozmu a Damiána. Tam prichádzajú mrahovia, prichádza tam jeho bratr. A Václav sa ho ptá jednu otázku. Bratče, čo to zamýšľaš udelať? Akoby tak naivne trochu. Je to otázka, ktorá nám ukazuje na povahu svätého Václava. Možno tá veta bola povedaná ináč, ale celý zmysel tej vety bol taký. Ibaže, bratri a sestry, Václav vedel veľmi dobre o tom, že jeho bratr sa mu snaží, že mu nielen závidí, ale vo svojej závisti a možno aj žárlivosti, že sa snaží bojovať proti nemu. Videl tie skutky, ktoré jeho bratr konal. A napriek tomu, akoby do poslednej chvíle tento bratr verí v dobrotu svojho bratra, akoby ani v tej poslednej situácii svojho života neverí, že jeho brat je schopen toho maximálneho zla. Preto sa pýta tak naivne, čo to zamýšľaš udelať? Tu vám chcem ukázať na vlastnosť, ktorá možno nám často chýba v našich medziľudských vzťahoch. My keď sa párkrát presvedčíme o zlých skutkoch tých druhých, o tom, ako nám občas ublížia, ako nám ukrivdili, väčšinou si hneď spravíme ten náš ľudský závier, kedy tých ľudí celkom vyškrtneme zo zoznamu svojho srdca, pustíme tam nelásku do tých vzťahov a vtedy už nemajú v našom živote žiadnu možnosť vykonať nič dobre, ale najhoršie na tom im, bratri a sestry, že nemajú ani žiadnu možnosť nápravy. Ibaže keby nám nechýbala aspoň táto Václavová vlastnosť, má tak štiepku tej jeho dôvery, napriek tomu všetkému, čo sme v živote videli a zakúsili od tých druhých, dokázať veriť v to, že aj tam je Pán Boh prítomný. Že aj tam je nesmrteľná duša, o ktorú Boh bojuje. Tiež tam chce mať a možno má kdesi v kutiku svoje miesto. Myslím si, že by bolo medzi nami menej zla, lebo by sme tých druhých vyprovokovali k tomu, aby dokázali byť dobrými. Lenže keď my v to dobro neveríme, tak ho tam nikdy nájsť nemôžeme. Je pravda, poviete si, bol naivný Václav, však vedel, čo chce jeho bratr udelať a na to doplatil, zomrel. Nejde o to, že zomrel, ale ide o to, že dokázal aj v tej chvíli akoby ponúknuť tomu svojmu bratovi možnosť. Aj vo chvíli svojej smrti Václav nepustil do svojho srdca nenávisť. Stále tam vyťazila láska a odpustenie. Lebo posledné slova nebola Václavová otázka, ale posledné slova boli, o čo odpustím, ktoré máme podľa legendy zachované. To sú tie maximálne slova vtedy, keď vám niekto číha na to posledné, čo vám ostalo, na holý život. Svätý Václav akoby v tom momente ukazuje kus svojej slobody. Napriek tomu, že bol panovníkom, uvnitř svojho srdca bol slobodný. A to ma privádza k druhej postave, ktorú dnes oslavujeme. Napriek tomu, že svätá omša sme oblečení v mariánskych barvách, hovoríme o Václavovi na tomto mieste, ale modlitba vstupná, aj dnešná pamiatka nám ukazuje na svätého Ignáca z Loyoli.